Ja si myslím, že je dôležité, čo má človek vnútri, čo má v srdci, nie to, čo má oblečené. Ja ešte stále tomu nemôžem uveriť. Bol to tá obrovský šok, pretože to bol mladý, relatívne mladý muž. Mal 46 rokov a nejavil žiadne známky choroby. Bol to úžasne čestný človek, bol to človek srdečný, bol to ten Ondrík Binder, mal veľmi dobré srdce. Bol to človek hlboko veriaci katolík, ktorý naozaj, čo ja viem, odkedy ho poznám, neublížil nikomu, každému robil dobre, mnohokrát na to doplatil. Ondrík Binder bol veľmi citlivý. A ja viem, že veľmi, ako ho veľmi trápili všetky tie útoky, ktoré boli na našu stranu, ktoré boli na jeho osobu. Veď to bolo naozaj mediálna likvidácia, čo sa týka Ondreja, ale takisto likvidácia našej strany, ľudovej strany, naše Slovensko. Tí, ktorí požičiavajú peniaze na 200, 300 až 2500% úrok ročný, treba, aby to skončilo. Lebo potom nastupujú exekútori. Ja viem, o čom hovorím. Ja mám dočinenie s exekútormi a dnes mi predávajú dom. A tak mi treba. Ja sa zastávam tých najbiednejších, ktorí, keď sa topia, sa chytajú aj slámky. A preto si berú tie úžerácké pôžičky a preto za 1000 eur prichádzajú o svoje domy, ale žiaľ, neprichádzajú len o domy. Mnohí to nezvládli. Strelili si do srdca, do hlavy, alebo sa obesili. Skočili pod vlak. Tie životy už nikto nevráti. Tak ja myslím, že aj toto som presvedčená, že toto prispelo k Ondríkovej smrti. Že keby tu bola normálna situácia, keby sa správali a títo ľudia, ktorí nám ubližujú ako ľudia, tak by možno Ondrej ešte bol medzi nami. Ondrej Binder v podstate zahynul, pretože išiel tuto na to naše stretnutie, aby tu prednesol svoj prejav o nedeli, na ktorý sa veľmi tešil. Rozprávali sme sa na túto tému veľakrát a Ondrej mi volal, že naozaj je presvedčený o tom, že bude veľmi tvrdo v Národnej rade Slovenskej republiky presadzovať prijatie zákona na ochranu nedele, aby to nebolo len o nejakých frázach. Ja ho pokladám za veľmi hlboko veriaceho, dokonca viem, že sa podielal, ak nie sám, zo svojich peňazí financoval výstavbu kostola. Osobne sa podielal aj na výstavbe kaplnky Sedembolestnej Pane Márii. Mal veľkú úctu k Pane Márii. Sám teraz vybavoval prenesenie pozostatkov biskupa Buzalku do svätého Antona, odkiaľ je rodák. Čiže vidíte, že všetko sú to veci, ktoré sú hlboko späté s našou vierou, s našimi tradíciami. Preto si myslím, že Ondrej Binder v Národnej rade Slovenskej republiky bude veľmi chýbať. Bude tam chýbať najmä jeho hlas, ktorý bol hlas kresťana. Je známe, že modli sa a pracuje. No, mladí sa nechcú ani modliť, ani pracovať. Tak nech aspoň športujú. Keď začnú športovať, naučia sa aj pracovať a pochopia, že keď budú chcieť vládať, pracovať a športovať, musia sa aj pomodliť. Je to taká opačná cesta a lepšie ako žiadna. To je jedno, čo sa deje s mládežou. Či sa tancuje, spieva, chodí do prírody. Každý, kto sa venuje s mládežou, preventívnou činnosťou s mládežou, každý ho treba podporiť. Lebo prevenčná cesta je síce ťažšia, ale v konečnom dôsledku vychádza lacnejšie ako liečba. Ďakujem. Tak smrť je vždy už záležitosť nezvratná a práve preto je strašná najmä v takomto mladom veku a v rozkvete, veď bol v rozkvete síl. A navyše konečne sa dostal do parlamentu človek, ktorý tým kresťanstvom žil. Nestretla som žiadneho poslanca, ktorý by sa mu v tomto smere vyrovnal. Je mi veľmi ľúto za ním, je mi z toho veľmi smutno. A bude to veľká strata aj pre parlament. Lebo ešte ani nezačal a už skončil. Snad sem si zmýlil odjezd vlaku. Měl zpoždění snad 100 let. Já měl namířeno k táboráku.
co měl se konat naposled. A místo něj kouř nákladňáků mě v tomhle koutě přivítá. A louky plný paneláků, skrz který slunce prosvítá. Tak přijíždí poslední kovboj, sombrero máčké do čela, schvácená herka líně kráčí, jako by dál nést ho nechtěla. Tak přijíždí poslední kovboj a nerad vráží do lidí. Tak přijíždí poslední.